Vítame vás pri 4. dieli vašej obľúbenej série Vtipy. Minulý úspech, minulé video, tak je naše najsledovanejšie video, má 266 zhliadnutie, to je veľmi dobre, to vám veľmi ďakujeme. Je to naše najsledovanejšie video, a ak sme slúbili v shortu v predchádzajúcom, no tak tu máme dvoch hostov. Po mojom boku je Vilo. Po mojom boku je... No, tak dvoch lidí potom to nešli, no. Veci sme vám neznali doniesť. Dobre, a teraz povieme vtipy. Teraz vtipy. Vum povie jeden, ja poviem jeden, Vum povie jeden. Pomoc, uniesuj ma, pomôžte mi. Povedz ten vtip. No už povedz proste ten vtip. Dobre. Jak nedostaneš nájsť. Ktoré som chcel povedať? Dobre. Že chlap uvidí Mimoňa a povie mu, ty si známy, že pomáha zloduchom. Však buď ticho! Ty si známy, že pomáha zloduchom. A komu si pomáhal od roku 1935 do roku 1945? Teraz jahu to nevtip. No peček, a akým ja to? Syn volá na mamu, mami, a to je pravda, že keď človek... A že keď človek skoná, no tak, že po ňom zostane prach? Mama hovorí, áno, a tak syn. No tak to pod mojou postelou muselo skonať veľa ľudí. Stigajú mi pomoc! Chcete mi počuť vtip? Idú dve rajčata po ulici a druhý povie, druhého zrazí auto a ten druhý hovorí, hele, kečup. A teraz to je posledný vtip, no tak. Výborne, takže toto bol 4. diel vašej obľúbenej série. Takže lúčim sa ja, Michal, vy a Sámko, takže keď chcete 5. diel, tak napíšte do komentárov, chcem ďalší diel. Dovi.